V sobotu 19. októbra sa v areáli zámku v Holíči zišla asi 50 mužov a žien na koňoch. Spojil ich už 4. ročník Hubertovej jazdy. Organizátormi boli opäť mesto Holíč, jazdecké a agroturistické centrum Kopčany a obec Kopčany. Vyvrcholenie jazdeckej sezóny malo ako každoročne podobný priebeh. Slávnostné otváracie halaly v podaní troch trúbkarov vystriedal uvítací príhovor primátora Zdenka Čambala. Predseda jazdeckého agroturistického centra Kopčany Stanislav Matulík potom v duchu tradícií prečítal v odľahčenom štýle spísané regule súťaže. Po kalíšku na potuženie sa jazdci vydávajú na cestu okolitou krajinou. Vedie ich tzv. Master, zosobnený Katarínou Matulíkovou zo stajne Kopčany. Účastníci museli prekonávať prírodné prekážky a predovšetkým prenasledovať líšku. Tu predstavoval jazdec s líščím chvostom pripevneným na ramene, tentoraz podaní Simony Bolepruchovej zo stajne Jack Kopčany. Skrátenou cestou do Kopčian cez Bažantnicu sa vydali aj tri záprahy s predstaviteľmi organizátorských obcí a ďalšími hostiami. Účastníci po dojazde do Žrebčína v Kopčanoch súperili o ukoristenie líščích chvostov. Vzhľadom k priestorovým možnostiam organizátori mierne prispôsobili podmienky a jazdci museli hľadať túto trofej ukrytú v okolitých húštinách. Ukoristiť líščí chvost sa podarilo Martine Rozborilovej z Gbelov a Jaroslavovi Juríkovi z Osenice. Víťazi honu si prevzali ocenenia počas slávnostného nástupu na nádvorí Žrebčína. Cenu si prevzal aj Viktor Klemon, ktorému organizátori takto vyjadrili uznanie ako najstaršiemu jazdcovi a zároveň stálemu a pravidelnému účastníkovi tejto Hubertovej jazdy. Podujatie už tradične zakončil humorne ladený záverečný súd, na ktorom sa pred súdnou stolicou ocitli jazdci za priestupky proti stanoveným nariadeniam a reguliam. Záujemcovia si v tento deň mohli obohatiť program návštevou prednedávnom otvorených múzeí v objekte Žrebčína, Múzea jazdectva a vlastivednej expozície Múzea Kopčany.